Mesto Pezinok zabezpečuje v spolupráci s BSK ďalšie očkovanie proti ochoreniu COVID-19 pre obyvateľov Pezinka. Naplánované je na sobotu 22. januára v Dome kultúry v čase od 9. hodiny. Nahlasovať sa môžete prostredníctvom formulára, ktorý nájdete na webovej stránke mesta Pezinok. O tom, či ste zaradení na termín očkovania, budete informovaní SMS správou najneskôr v piatok 21. januára. Očkovanie je určené pre ľudí starších ako 18 rokov so záujmom o očkovanie vakcínou Pfizer prvou dávkou, druhou dávkou vakcíny Pfizer aj v prípade, že prvú dávku máte AstraZeneca, Modernu alebo Sputnik a taktiež treťou dávkou. Tu je podmienka odstup 3 mesiace od druhej dávky očkovania.